Toto som nechcel. Máme krásny začiatok nového dňa. Je Štefana a vybrali sme sa v tomto zložení na poludnicu. Je celkom poladovica, ale tak snáď to zvládneme celý. Budeme musieť. V závažnej porube. Dobre. Navštívime opäť. Ideme. Únavu nečujú, tam ona nocuje, kde ťažké neťaží, kde chmári jak líšky, po horách líškujú, kde luna sa striebristej zápraží. Nie je možné. A pohodička. So slnkom fígľujú, on ku nej chodí. Vidíte, aký je tu krásny vzduch? A ona ho čaká, Krásny. vrúcne túži za ním. On celú noc stojí, koníky tam pojí a na svite letí pod mraky ku svojím. A ste na Raketovici, či Rakitovici. Asi tu žijú veľké krty. Nechcel by som sa s takým krtom stretnúť. A mama, tá je zasa bez raňajok. Raz za čas prídem z roboty. No tak sme už pri jaskyni, Baturiovci sú pomalí ako slimáky. Tak ich tu musím čakať. A ide sa dobre, trošku sa šmíka, už tu hore je tak primrznuto víceméne, ale zatiaľ sa to dá aj bez mačiek. No, no, tam je už týmka. Hello. Bol by tak máme za sebou. Áno. Vianoce boli v lani, keď v lete prídu zasa, zavolám trikrát hurá, veď Vianoce sú fasa, Vianoce cingilingy a potom polárna noc, od leta do jesene a potom až do Vianoc. Ovládam triky chlapčenské, žil dávno starý muciak, ten muciak aj dnes prichádza a celé noci mucia. Pocity. Topka. Už sme skoro na vrchole. Ideme nezávratnou rýchlosťou. Ideme, čakáme. Lavína. Wow. Tam v diaľke je kriváň. Len jemne ho vidno. A veľmi dobre sa šlape, je tak fajne. Není nám ani zima, ani teplo. Máme zaujímavé debaty. Tak, dobre. Raz za času Vianoce. Vianoce boli v lani, keď v lete prídu zasa, zavolám trikrát hurá, veď Vianoce sú fasa, Vianoce cingilingy a potom polárna noc, od leta do jesene a potom až do Vianoc. Sme hore. Voda nad zlato. Dali sme to celkom, sme to vyšlapali rýchlo. No, máme krásny výhľad. Je tu dosť pekne. Tam je aj Mara. A tak, na Štefana sme to dali. Aké máš ty pocity? Môžeme srieť koláče. Gratulujem k výstupu ďalšiemu úspešnému. A ja? Pocity? Joj, eufória ako každý rok o takomto čase. V marci, či nie, v máji zase. A už idú ďalší. Idú ďalšie srnky. Daj mi moju bundu. My nevieme, či sme vystúpili v decembri alebo v máji. To je taký... Máte v tom zmetok, hej? Málo snehu. Pocity? Pocity. Pocity? Som spotený. Pocity? Vynikajúce. Tak výborne. A už sa nás tu zbiera. Vyzeralo to beznádejne, ale nakoniec to dala. A ja mám konečne svoju bundu. Bude s nej dačo.
Ešte by to nič nebolo. Ešte by to nič nebolo, keby dievča moje bolo, keby dievča moje bolo. Ale dievča nie je moje, dievča nie je moje, to je dievča Richtárove, Richtárove. Konečne mám vlastnú.